My sme boli doma, ako v obci v Hienovci, no a dcerka mi zavolala, že má problémy, zdravotné problémy, ako je v druhom stave. Tak sme poslala mi peniaze, my sme so ženou prišli, lebo má tri deti, že im variť, potom prať, upratovať a také veci. No a nevedeli sme, že tento vírus potrebovalo potrvala, ešte bola chora, tak chceli sme odcestovať 16. práve, ktorý prišli, oznámili, že už lístky nie sú a autobus už nechodí, tak sme uviazli tu, kieli. Vlastne vy ste prišli tam za svojou dcerkou, ona tam žije v Nemecku? Áno, tu žije, tu žije. No a prišli ste im pomôcť a kedy ste tam prišli do Nemecka? 4. marca. No a 16. ste sa teda chceli vrátiť, ale áno, už to nebolo možné. Už nebolo možné, už bolo všetko zatvorené. Autobusy už nechodili. Neskúšali ste sa napríklad spojiť? Na Facebooku je množstvo skupín ľudí, ktorí vlastne Slovákov uviaznutých v zahraničí aj v Nemecku, aj v iných krajinách, nejak sa s nimi spojiť, že či napríklad nejdú autom domov, že by vás zobrali, aby ste išli s nimi? No, ja som volal, kamarát mi volal z Čiech, no ale tedy bolo všetky hranice zatvorené, že nemohli ani Česi sem prísť. Nikto. Od hranice do hranice ma môže odviesť, že cez hranicu nemôže prísť. Spojil som sa s týmto ako veľvyslanectvom. Poslal im taký formulár, že treba to vyplniť a že dajú ma na listinu na čakajúcich. No a nič. Ešte som nedostal som nič naspäť. Takže nejaký iný spôsob ste nehľadali, ako by ste sa dostali? Ja mám kamarátom doma. Doma mám, ale nemajú čas teraz. Nemajú čas. Boja sa. Ale tu normálne chodia s maskami vonku, nie sú tak obmedzené ľudí ako na Slovensku. Potraviny, všetko ide, všetko sú otvorené, není panika tu. Neviete mi povedať, tam sú aj nejaká, je tam nejaká mimoriadna situácia, že ľudia nemôžu vyjsť napríklad na verejnosť, keď nemajú rúško, lebo na Slovensku napríklad už sú také podmienky, že ak chcem ísť, chcem, ne? Bez rúška to nemôžu chodiť. Ale nie, do ktorí ani nenosia. Ľudia sa zgrupujú na uliciach alebo chodia tak jednotlivo od seba ďalej? Alebo ako to tam vyzerá? Tak chodia tak dva osoby, tri osoby a niekedy stoja aj 5-6. Uh-huh. A ani rúška nemajú. Ja ešte ma vysmiali, že som nosil rúško a kričali za mnou po nemecky, že korona, skoro niečo po nemecky, ja neviem, čo hovorí. Ešte smiali, ja som mal rúško. V obchodoch, ako to tam prevláda, aká tam je situácia? No teraz tu tak dali, že na meter odstup vzdialenosť, také čiary, jak u nás v Slovensku. Tak nie sme tak obmedzení, že to bohia veľ, čo nie sú panikári. My keď ste išli vlastne do Nemecka začiatkom marca, tak už vtedy vlastne vypukoval ten koronavírus. Nemali ste sa odísť? Nie, počuli sme o tom, vtedy ešte len Číne, ale Európe nebolo tako ako nadmerne. Tak sme sa chceli hneď vrátiť naspäť, ale už sa už nedalo. Lístky boli, hovorím, na 16. My sme tam došli a už všetko zrušili, že všetko je zakázané. Vy ste mali ísť autobusom, hej, na Slovensko? Áno. Kde ste mali ísť? Do Košíc alebo niekde inde? Či kde? Áno, tu by stadia z Kielu by sme mali ísť do Hamburgu a z Hamburgu do Košíc. Do Bratislavy, do Prahy a potom z Prahy do Košíc.